Na RTV Stará Pazova začínajú piatkové správy. Vitajte. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii zadržali 42-ročného Zr z okolia Rumy, ktorý je podozrivý, že včera po obede v jednom pohostinskom objekte v Indii streľbou z pištole zranil 42-ročného muža a potom do objektu vhodil bombu. Zranený muž bol ošetrený v Dome zdravia India a následne bol prevezený do klinicko-nemocničného centra Vojvodiny, kde bolo skonštatované, že našťastie utrpel len ľahšie zranenia. Okrem neho nikto z hostí ani z personálu nebol zranený. Podozrivý Zr bol zadržaný kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu pokusu o ťažkú vraždu, vyvolávania všeobecného ohrozenia a nedovolenej výroby, držania, nosenia a predaja zbraní a explozívnych materiálov. Spolu s trestným obvinením bude predvedený na vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Stála koordinátorka Organizácie spojených národov v našej krajine Françoise Jacob vyhlásila, že v našej krajine sa nemusíme obávať veľkých problémov s nedostatkom potravín, keďže Srbsko si samo môže dopestovať a vyprodukovať potraviny. Najväčšou hrozbou v tomto roku môžu predstavovať suchoty a možno k tomu pridať aj ceny priemyselných hnojív, uviedla koordinátorka. Cestovné lístky na vlaky Soko na rýchlotrati Belehrad-Nový Sad od 1. júna budú stáť 400 dinárov, potvrdil pre Taniuk minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič. Vyhlásil aj to, že sa do prevádzky spustia špeciálne mesačné lístky, ktoré budú lacnejšie a výhodnejšie. Za mesačnú cenu 6874 dinárov môže cestujúci absolvovať neobmedzený počet jazd. Na online nákup cestovných lístkov je zľava 5%. Čítanie obyvateľstva je veľmi dôležité pre národnostné menšiny a uskutočňovanie ich práv. Zdôraznili to predstavitelia národnostných rád na dnešnej schôdzi koordinácie národnostných rád, ktorá bola venovaná blížiacemu sa sčítaniu ľudu, ktoré bude zrealizované v októbri. Podľa niektorých odhadov v Srbsku žije až 1 300 000 príslušníkov národnostných menšín. Medzi prítomnými boli aj predstavitelia Ministerstva pre ľudské a menšinové práva či z Republikového štatistického fondu. Sčítanie je dôležité aj preto, aby sa určila menšinová politika a rozdelili sa prostriedky pre inštitúcie a národnostné rady aj podľa počtu, koľko príslušníkov pripadá k tej ktorej národnosti. Podpredsedníčka vlády Srbska a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová v sprievode generálneho riaditeľa NISu Kirila Tjurdeneva navštívila benzínovú stanicu Staré Bánovce na diaľnici Belehrad-Nový Sad, aby sa bližšie pozrela na projekt zavádzania solárnych elektrární na benzínových staniciach NISu. Pri návšteve boli hostia oboznámení so základnými cieľmi a ukazovateľmi projektu inštalácie solárnych panelov, ktoré umožňujú výrobu elektrickej energie na benzínových staniciach. Ide o pilotný projekt spoločnosti NIS, do ktorého bolo vložených 22 miliónov dinárov. V prvej fáze projektu sú solárne panely postavené na 8 malopredajných objektoch vrátane stanice Staré Bánovce. Vyrobená elektrická energia sa v najväčšej miere bude využívať pre potreby benzínovej stanice. Spoločnosť NIS sa k tomuto kroku rozhodla na základe princípov trvalo udržateľného rozvoja, ako aj cieľov zelenej agendy, ktorá zahŕňa investície do obnoviteľných zdrojov energie s cieľom znížiť emisie oxidu uhličitého a znížiť globálne otepľovanie. Od roku 2009 NIS vložil do ekologických projektov, ktoré mali významný vplyv na zlepšenie ochrany životného prostredia, okolo 900 miliónov eur. Včera večer sa v knižnici Dosité Obradoviča v Starej Pazove konala prezentácia prvotiny Jovanky Lepchercovej. Ide o jej prvú zbierku básní. Autorka pochádza zo Zemunu, ale život ju zaviedol do Starej Pazovy, kde žije s rodinou a pracuje v Dome zdravia ako zdravotná sestra. Ešte v ranej mladosti začala s písaním, lebo mala k tejto tvorbe vzťah, ktorý sa časom rozvíjal a blízky ju prehovorili, aby všetky svoje básne zozbierala a vydala ich knižne. Kniha Zazrela svetlo sveta pod názvom Trak.
Gastronomicko-turistické podujatie Srem u srdcu sa bude už po šiestykrát organizovať v Bánovciach Dunaj, a to v nedeľu 29. mája na športových terénoch. Ide o podujatie, na ktorom sa prezentuje srémska kultúra, obyčaje, tradície, jedlá, kroje, piesne a tance. Organizátorom je občianske združenie Ekoban a každoročne sa tu zoskupí mnoho účastníkov z celého Sriemu. Na túto nedeľu je prihlásených 250 účastníkov. Medzi vystavovateľmi bude 20 združení žien, včelári, vinári a výrobcovia mäsových výrobkov. Víťazi z minulých rokov budú variť rybaciu polievku, ktorú budú môcť hostia ochutnať, a v ponuke budú aj mnohé iné domáce pochúčky, ale aj ručné práce. Súťažiť sa bude o najkrajší výstavný stánok a o najchutnejšie kýfle. Počas celého dňa bude prebiehať kultúrno-umelecký program. O 13. hodine program otvorí cirkevný zbor a potom nastúpia súbory zo staropazovskej obce. O 20. hodine večer bude na programe hudobná skupina Kao Kao. Akciu podporuje miestne spoločenstvo Nové Bánovce s generálnou podporou obce Stará Pazova. V Báčskej Topole sa v nedeľu bude konať 60. ročník hudobného festivalu Detí Vojvodiny v oblasti folklóru. Staropazovskú obec bude zastupovať 7 súborov. Medzi mladšími folkloristami je kultúrno-umelecký spolok Slavko Gajn z Vojky, mládežnícky kultúrno-umelecký spolok Svety Sáva Nová Pazova a kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič Stará Pazova. Medzi staršími sú kultúrno-umelecký spolok Izvor zo Starých Bánoviec, kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič Nové Bánovce, slovenský kultúrno-umelecký spolok Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy a kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič Stará Pazova. Na tejto pokrajinskej prehliadke bude spolu 30 súborov. Len pripomenieme, že pred dvoma týždňami súťažili v podobnej súťaži orchestre a zbory. Pozvánka do kina v Starej Pazove. V pondelok a útorok 30. a 31. mája sa o 18. hodine bude premietať film pre deti Loši momci. Ide o novú 100-minútovú americkú animovanú komédiu. O 20. hodine je na programe film pre starších divákov Top Gun v hlavnej úlohe s Tomom Cruiseom. Vstupné do kina je 350 dinárov. V 29. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Omladinac má na programe zápas dnes v Odžakoch. Čo sa týka víkendu, Fenix privíta futbalistov Hajduku 1912 a Jednota bude hosťovať v Adoriane, kde si zahrá s Tisou. V 29. kole vojvodinskej ligy skupina Juh Dunaj zo Starých Bánoviec si odmeria sily v Novom Sade, Radničky v Novej Pazove bude hrať s futbalistami zo Šídu a Podunavac bude hosťovať v Rdevíku, kde si zahrá so Slogou. Sriemska liga Jadran privíta Partizán z Vitojevca a Sremac z Vojky odohrá zápas so Slogou z Vogňa. Cez víkend ochladenie, po obidva dni by mala byť teplota v rozmedzi od 12 do 19 až 20 stupňov. V sobotu ráno možný slabší dážď, počas dňa oblačno a večer by malo pršať. V nedeľu oblačno, len s možným dažďom. Vietor v sobotu s premenlivým smerom a meniť sa bude aj intenzita, v nedeľu mierne zafúka zo severovýchodu. A spomenieme aj 5 mien, ktoré sú vo vojvodinskom kalendári zaznačené v týchto dňoch. Dnes meniny oslavujú Miliduch a Iveta, zajtra William a v nedeľu Vilma a Amanda. Piatkové správy končia, príjemný víkend.